Zápisník zahraničních zpravodajů. Zpravodajství, které děláte vy sami. A pana Františka. A všem je dobrý signál. Jasně, určitě. Co by to bylo za televizi, kdyby neměla stálé korespondenty z celého světa? Takže zdravím vás, priatelia, nachádzame sa teraz na jednej výstave medzinárodnej Inoprom, tuto u nás. Akurát čakám na vstup, takže potom vám ukážem ďalšie videa zatiaľ. Zdravím vás, priatelia, takže tuto sa momentálne nachádzame teraz pri jednej veľmi dôležitej veci, a to ochranné zariadenie sieťového systému, ktorý vidíte tuto hneď hore. A vlastne o čom je reč? Je to podľa mňa otázka budúcnosti ochrany jak človeka, tak aj budov, majetku. Jedná sa o protidronovú ochranu. A je to vlastne tento hore sieťový systém, ktorý tu prezentuje jeden výrobca. Čo si myslím, že tieto veci budú mať veľkú budúcnosť. Áno, ako vieme, drony zasahujú všade, jednak pri práci a takisto aj vojensky, takže toto podľa mňa je v dnešnej dobe veľmi in. Áno, ešte čakám chvíľočku, nech sa ukáže tamto video. A rozprávali sme sa tuto s ľuďmi a sú to docela zaujímavé veci. Takže tuto môžete vidieť tento systém sieťový, ako ochraňuje majetok alebo ľudí. Sieťovina, ktorá je v troch veľkostiach. Pletenie v troch veľkostiach. Áno, že o to ide. Dneska je vlastne tá ochrana na prvom mieste. Takže veľmi zaujímavé, veľmi interesantné a veľmi efektívne. Veľmi efektívne. Takže tu čakám teraz na túto ukážku, ako ukážu. Áno. Vlastne to je ten systém priamej akcie. Áno. Takže je to tá ochrana. Sieťová ochrana proti dronom. Takže toľko. Zatiaľ. Majte sa. Takže sa nachádzame v hale číslo 2. No a chcel by som povedať, že nie je to zamerané na konkrétny účel, konkrétny smer, ale je tu viacero vystavovateľov, ruských, čínskych, takisto aj iných zahraničných, na rôzne smery, ako je napríklad strojárenstvo, logistika, letectvo, áno, potom rôzne technológie, obrábacie stroje a rôzne mechanizmy. No a takisto hlavne som videl aj to, čo som už ukazoval, tieto ochranné systémy, ktoré budú mať teraz v budúcnosti veľkú odozvu. Myslím si, že to bude mať veľký boom. Takže zatiaľ takto. Áno, môžem vám ukázať, ako to tu vyzerá. Je to obrovský komplex, ktorý sa skladá asi zo 4 hál. 4 haly. Takže je tu čo vidieť. Veľa informácií a veľa čo pozorovať a veľa čo nového. Takže zatiaľ. Takže ďalšia veľmi zaujímavá informácia. Priamo na videu máme tu nový prototyp električky, ktorá sa vyrába v Moskve.
BKTS. Je dlhá 37 metrov. Široká 3 metre. 400 ľudí je maximálne množstvo, ktoré sa vojde do nej. 72 miest na sedenie a rýchlosť je 75 km za hodinu. Takže je to atypický rozmer mestský, na aký sme boli zvyknutí. Úplne moderná súprava, jedna časť, druhá časť. Celkom estetická, dá sa povedať. Takže tuto máte takýto prototyp krásnej modernej električky. Takže teraz sa nachádzame priamo vnútri tejto električky. Vidíme interiér. Vidíme, ako to vyzerá. Vidíme, ako to vyzerá zvnútra. Áno. Ako je pohodlná, aká je široká zvnútra. Aké sú priestory, informatika, áno, na každom paneli. A potom plus ešte elektronické skenery. Takže celkom estetické a aj priestranné. Tak toto vyzerá. A teraz je obraz takto zozadu. Takže toto máme tiež nejaké uralské mechanizmy, snežné, Sinara 400. Musím pozrieť potom technické údaje. Vyzerá to docela mohutne. No. To je nejaký hasičský mechanizmus, áno, mašina. Úplne interesantné. A rázvor môže mať okolo 4 metrov. No. Takže, priatelia, po 2 hodinách som ukončil túto moju návštevu týchto komplexov. Vlastne sú to 4 komplexy, 4 haly, kde boli rôzni prezentátori. Ano, Čína, Arábia, Rusia a ďalšie zemi, aj Bielorusia a tak ďalej. No a musím povedať, že pár vecí ma dosť zaujalo, čo sa týka aj tej budúcnosti tam. Hej, v tomto smere, jak už som spomínal, tá bezpečnosť a ochrana, hej, security, veľmi zaujímavé veci. No a nebolo to, ako som už hovoril taktiež znovu, že nebolo to zamerané na jednu tému, ale bolo to také kuse rozdrobené zo všetkého niečo. No ale v podstate celkom zaujímavé, interesantné. Takže zatím.
Vítejte v informační agentuře Československé televize. Děláme profesionální novinařinu.